každého. Pripravil ma o všetko. Naplnil ma nenávisťou. Nemilosrdný veliteľ posádky nemŕtvych. Muž, ktorý sužoval moria, lovil a zabil tisícky mužov. Nie mužov. Pirátov. Má jediný cieľ. Všetci piráti. Ide si po teba armáda mŕtvych, Jack. Musia zomrieť. Nájdi mi Sparrowa a daj mu odkaz od kapitána Salazara. Posledné dobrodružstvo legendárneho kapitána. Nechcem žiadne problémy. Taký život je nudný. Prichádza. Od tejto chvíle sme spojenci. Podľa toho, kde máš ľavú ruku, sme viac než to. Neprekonateľný Johnny Depp. Nemáš sa kam skryť. V kinopremiére. Piráti Karibiku, Salazarova pomsta. V stredu o 20:35 na Jojke.